Dnes máme 21. novembra a je také trošku zamračené počasie, možno to vidíte. A skúsme, čo to spraví, ako to bude kamerka zvládať. Idem si kúpiť konečne nejaké likvidy, respektíve arómy, lebo už nemám veľmi čo fajčiť. Takže vidíme sa asi v S-Mog. Čaute. Trošku blbo zaparkoval, hádam to nebude problém na tú chvíľočku. Som v Petržalke. Tu máme náš obľúbený obchodík. Dúfam, že budú mať aj Heisenberga. Naša parkovacia politika je výborná. Vtipné. Tak žiaľ, nemali. Trošku sklamaný. Budem musieť nejakú náhradu kúpiť. To je škoda, lebo bol taký dobrý obchodík na Heisenberga. Nemáme, nevadí. Niečo vymyslíme. Druhá zastávka, druhý pokus. Ideme sa pozrieť do Vapria. Toto je tiež pekný výhľad.